teraz viacej zapiaľ na ťa vietor. Vieš, že ty to môžeš takto otočiť? Tam na... Tak? Very good. Ja neviem. Tam. Premo. Tam. Aha. Keď spadnem, dúfam, že nespadnem na tú loď. To by bol ťažký dopad. Nemáš ako. Na ten stožiak. Ale sme dobre vysoko. Chvála Bohu. Že to som chcel. Vysoko. A teraz... Oni idú pomalšie a ešte my. A ja nechcem ísť dole. Že sadnúť? Ja som... Sice, no ti povedal po nemecky. Ja viem, že hovoril po nemecky. Ja som nechápal, že sadnúť, alebo iba... Ja som musel prichádzať. Tak nie som na nemčinu zvyknutý. Ale tak ty si mohol už po mne opakovať. A ešte, že ty si tam, že ty ideš napravo. Ešte, že nie si tu, keby si to mal na hlavu. A ja som to chcel držať. Hovorím, že ideme dole. Hej,